Pôjdeš, psia, chamrať, ale na povraze. Rozohnil sa ten roztrasený. Odhoď meč, lebo ti rozfaklím gebulu. Ryu sa narovnal. Rýchlo zasunul čepel pod ľavú pazuchu a pravou rukou smerom k drábom načrtol vo vzduchu komplikované, rýchle znamenie. Zablisli sa nity, nahusto nabité na manžetách koženej kazajky, dlhých až po lakeť. Strážnici okamžite ustúpili a tvár si zakrýli lakťami. Ktorý si z hostí vstal, iný sa opäť pobral k dverám, žena sa znovu rozkričala, divo a prenikavo. Pôjdem sám, zopakoval neznámy kovovo rezonujúcim hlasom. To bol úryvok z dnešnej knihy dňa. Knižnú sériu Zaklínač slovenskému čitateľovi, a v tomto čase už ani divákovi, netreba špecificky predstavovať. Jedná sa o fantasy sériu z pera poľského autora, ktorý vychádza z poľských a európskych mysterióznych a magických príbehov. Kto túto sériu predsa len nezachytil, môže sa do nej ponoriť práve touto prvou knihou. Tá je výnimočná svojimi ilustráciami, za ktoré je zodpovedný Timothy Montaigne. Ilustrácie pokrývajú celé strany a výborne doplňajú príbeh známeho zaklínača Geralta z Rivie. No a tí, ktorí ešte nevedia, o kom je reč, dostávajú možnosť prísť na chuť tomuto príbehu v celkom novom šate. V každom ohľade ide o skutočne výnimočný a priam až zberateľský knižný kus, ktorý rozhodne odporúčam mať vo svojej knižnici.